No tak zdravím vás. Jsme opět na trochu jiné lokalitě. Robíme kalamitu teraz. Už jsme se dávno neviděli. Dávno jsme se neviděli. Nedávně pridávali jsme videa, no, jak zo zdravotných důvodů, tak pracovných. Já stále pracujem, jsem tu. Ťahat se ťahá. Trošku žalka teďko, byly problémy, opravovali jsme. Ale už to je dobré. No a teraz tu ťažíme kalamitu. Dnes vám ukážeme, čo všetko, aké peripetie tu máme. Karola, kde se nachádzame? Kde se nachádzame? Blízko ukrajinských hranic. Tu som dostal zakázku a ťažíme. Tato kalamita tu leží už rok a pol od minulého roku, od marca. Nemal kto ju spracovať, až som vyšiel ja. Takže tak. Ukážeme si, jak tu robíme cesty. Vůbec terén nepristupný, žiadne cesty, tu nie sú nič. Tak aj preto tu nikto nechce opracovať. Takže si začal robiť cesty. Tak, cesty a pomaličky sa predierame ďalej, otiahnem dačo, zás vyššie, zás niečo otiahnem, rypem, ako tu je videno. Teraz pôjdem tu toto prerypať tu trošku, aby tu sa vetreska dostala tak trošku vyššie. No dobre.
Dobre, ešte toto tu, lebo tu mi zrým na bolo. Dobre, tu ide. Dobre, toto ešte do druhého. To ubere naraz, nebude mi to dobre, nebude mi to dobre. Potom ešte sami, sami, nebude rado. Tu bola stará cesta, tu sa točí, spredu uvidíme a ide do vrchu, tu ten kúsok od tej lokatečky, tu ja som už minule naril, lebo tam ďalej do tej kalamity sa neviem dostať, čiže tu, ja si tu naripem takú cestu, aby som sa tu vedel dostať a ešte vyvrátim ten jeden, ten druhý strom sa mi otvorí trochu. No a tak ja si to tu zrovnám, aby som sa dostal tam čo najbližšie a vedel ich vyťahať, lebo vôbec nie žiadny prístup. Teraz sa nachádzame vlastne vo vyššej časti kopca, než v prvej časti videa. Áno, áno, trochu. Teraz my sme boli pod a tou kalamitová táto je tu, teraz je tu vedľa. Tu je dosť veľa, čiže tu. Skúsim ho vyvrátiť ho. Ktorý? Toto? Tento? Toto tu, ale nedobre mi minule, co mi zrobilo. Ja som ho vyvrátil do boku. Zašekolše tam, tak musel som ho odrezať, stiahnuť. To tak by mi ho pekne celý dvihlo. Skúsim ho na vijakom vytrhnúť. Dať. No a toto, že to chceš dať preč, to ti zavadzia teraz? Zavadzia mi. Ja ho tým, že je terén takto, ja koláč vytrhnem, koreň. Zrobí sa mi diera a ja si doripem, čiže vyrovnám. Mhm. Tak sa dostanem ďalej. Nepôjde? To by ho trebalo dome nedopúchať tam. Čiže nic z toho, len idem rýpať ďalej. Sa stala chyba, zapúchol by tam. Keby bol spadol celom dole, páka by ho vyvratila, nedám rýpať.
sa zišlo zbaliť toho kmeňa, pretože tu táto strana padá dole. Takže v podstate je to tu dosť úzke. Je to tu úzke však. Čo? Je to tu úzke však, úzke, spadá dole toto. Spadá dole, ale to pokážem. Ručne vždy vyhádza to tie väčšie kamienie, že by ma neotlačalo dole a tak ďalej a ďalej. Ja nemôžem sem robiť po toho deň. Treba pozarezovať, vy z hore to ten vyvrátim ho, ale musím ho tu vyvrátiť na seba. No ale to s dlhým lanom, joj, tato, ja pôjdem vieš, ďalej a tak. Čiže takým spôsobom ja tu musím narýpať. Až tam cesto, pôjde. Aby si sa mohol dostať tam ku kalamite. Až k ním, hej. No to, že, čiže takým systémom koláč sa mi nepodarilo vytrhnúť, on ešte bar zdrží. Asi ja mu pôjde. No nič tak. Zrypem si toto, no a takým systémom to tam pôjde. Men to, tieto ešte musím... To ešte dosť kus cesty tam je. No tá, aspoň pokáďal, potáďal, to už natiaľ mano, ale ešte tu aspoň 10 metrov, 15 metrov, no. Tam to ten hrubý. Štávať ponaťahujem mano, dostanem, ale to tu je veľa. Mm-hmm. Už mi to pomôže. Ale to tam už vidím, že je také, no. Tu keď toto by som akurát, vieš, ja ho vyvrátim akurát zrovna, pekne. Toto. No, ide mi o to, toto zrobiť si tu takú cestu. Tu je kameň tvrdejší, tvrdejšie trošku, že by som sa tu dostal za mokra. Za sucha to zrobiť teraz a za mokra, že by som mohol ťahať, lebo... Aj tak väčšinou tu prší. Už aj tak. Hops. No, Karol. Čo si to tu vyparatil? No, prišli sme sa pozrieť, ako kročilo tu. Cestu som zrobil ďalej, ako som plánoval. No, tu kde stojím ja, tam to končilo. Tu bol taký obrovský strom, čo si hovoril, že... No, tu sú tie stromy. Že budeš musieť to vybrať. To mi zavadzali. No, akým spôsobom si ich odstránil, lebo vidím, že to je... Vyvrátil som ich. S koreňom. Si vytisol? Pomocou lana som vytisol jeden a druhý som spustil tam. Strom ho vyvratilo, lebo nemal som inú možnosť. Nechcelo mi to ísť, tak som pustil strom na ňo a ho vyvratilo tu dole. Odrezal som, odpratal a koláče boli tu jeden. A tu niekde druhý, už neviem kde. Preste, tam. Vytlačil som preč po cestu. No som zvedavá, pokiaľ si urobil cestu. Ty si sa potreboval dostať dozadu k vyvratom. Kalamitisko. Začínali, pred nami tu začínali kalamita, kalamita ešte tu zob, tam asi jeden, dva vyvráti sú. A tu zhora už si odtiahol ich, hej? Tu začínalo.
teďka sa pozrieme dozadu na cestu. Spätne. No. Je tu riadny kotlík. Vietor sa postaral. Pekný výhľad. No, postaral sa. Dobre, takže potiaľ si prišiel. Tam som prišiel, ho tento vyvrátim tiež. Ktorý? Tento tu? Cel. Plánoval som ísť ponad neho, ale zrejme ho vyvrátim. A kvôli čomu však môžeš ho obísť? Zle sa mi ide tu hore, neviem rýpať. Možno, že sa vyťahnem a tu tak zrýpem. No lenže vidím, že aj tak je ošuchaný tu na dole. Škoda by ho bolo tu, že by zase menil tú plochu. Ale tu má čo. Uvidím ešte. Či nevyjdem tu hore, sa otočím a toto tu si prirýpem. Lebo tak sa mi ukazuje to, ten keď som vyvrátil tu, idem ďalej tu. No hej, ale tak toto. Však nech je, nie? No to najlepšie bolo, že by ostal. No, lobujem by som... za stromy. A tu aj tak potrebujem ísť tak smerom od neho tu, lebo tam je peň zrezaný. Cez neho ja neprejdem, neprerýpem tu a tam ďalej ešte. Vzadu máme zo pár stromov a ja mám plán až tam ďalej dozadu sa prerýpať. No lebo tam sú vzadu ešte vývraty, že? A tam je zo pár ich, ale ešte potom tu pod, čo my nevidíme, tu je jeden pred nami a za ním ešte tam asi. Tak poďme sa tam prejsť, ešte sa pozrieť. Tam ešte plánujem, no a toto zrejme pôjde už do obnovy, keďže tu otvorilo to, aj tak sa tu bude. Tak idem. Kopec spali úrejme dreva. Tu už je dobrý terén tu. Len prirýpem trošku, tu nie je strašný chlad, tu pojedem rýchlo. Tam sú pne, zrejme tak vyzerá, budem musieť ísť tu po dole, tam ďalší pen, ten neviem či ne. Z neho či sa dostanem, dúfam, že nebudem musieť ísť tam hore. No to asi nie. Sú pne, raz, dva, tri a ja ich nevyberem. Čiže budem musieť ísť až tam hore. Ale asi nie, ja zrobím ten, vyvrátim a cez to te vyvráti po podnictvu. Vyzerá, že bude musieť ísť dole tam. Bo tu sú cupne, co sme zrezali a ja už jak zrezané, ja už nezrobím im nič. Bude musieť ísť po podnictvu, lebo ponad dní hore ja sa nedostanem. Vysoko nos, nikda, tak mi to vychádza rovnejšie od nos. Tam prerýpem a tu cez tieto. To je uvidíme, tak to tu je. Tak tu dobrého valibuka vyvalilo. A na to, že by tak vietor spravil kalamitu, jakú silu to musí mať, že by to vyvratilo? Či to sú podľa podmienok, že sú, ja neviem, mokré stromy, podmočený listy? Podmočený terén a listie. Má stačí, neviem, koľko rýchlosť vetra, no však to záleží, aké sú vysoké stromy, tak vysoko, vysoko, nepotrebuje veľa. Ja tu si vravel, že tu nebol žiaden zásah v tomto lese robený. Nebolo nič robené, pretože tu nie sú cesty. Toto tam až dole, cesta odtiaľ, to až celkom dole, kde oni tam, ja neviem koľko to je, 250, 300 metrov až dole cesta je. Toto všetko tu ja som zrobil a tu svažnica je nad nami asi 100 metrov. A ďalšia tam, jak som ja začínal z nej rýpať, tam bola. Čiže toto tu je absolútne neprístupné. No dobré, oni si tu spravili svažnicu, ale čo, nikdy sa tu nič nerobilo, pníky žiadne? Ten vrch nad svažnicou je vyťažený. Aha, takto. Tam je vyťažené a tu
Takže tu tento svah vůbec nebylo nič robené. No totiž to my nesme úplně na vrchole. Hej. Tak ještě vraj dost daleko na kopec. Čiže ještě ďalej sem by som chcel nějak. Uvidím, to sa mi ukáže, keď sem prídem, že čo. Kadial, pretože tam vzadu vidno vrcholky ešte s vývratom. Vieme sa pozrieť, ešte tam sú. Dajú sa aj dole, ale uvidím, že či to... Nezrobím tú cestu, pretože tu bude aj tak treba ťažiť. Intoka potrebujem dostať. Tam je nikdy tam. Sem, alebo to te stiahnem tam dole, tam je pristýlo. Ale pristýlo to máš to. A tieto auta. Čiže teraz asi ako ďaleko sme od konca cesty, čo si vyrýpal? 100. 100 metrov, 200, 150? 100, 150. Tu ide celkom tá rýba. Uvidím, kde tu. Tady vstaním. Chcel by som sem ešte. Oh, tak toto čo je? To. To môže ozrieť. Jaký vyštiepený. Oh. Až to veľmi nevidno proti švetlu. Dobre, takže ideme naspäť. Toto šiok, cestám, necestám. Čiže toľko, no, potadiaľ mám plán tu narypať cesty. Ten spodok sme zrobili. Čiže toľko. Dovidenia. Dovidenia.